Ahojte, moje meno je Blažej Černák, počúvate podcastoviny, teda podcast pre podcasterov. Dnes si okrem noviniek, rebríčka najúspešnejších a tipu na začínajúci podcast vypočujete aj rozhovor s autormi podcastu NFL Backfield Podcast, ktorý je o americkom futbale. Poďme na novinky. Politické podcasty sú vo Veľkej Británii na vzostupe a sú úspešnejšie ako televízne debaty. Tvrdí to vo svojom článku James Hanson. Dôvody sú, že kým v televíznych debatách sa ide po povrchu, podcast umožňuje ísť viac do hĺbky, čo milovníci politiky majú radi. Podcastový autobus som vám už spomínal, ale Mercedes išiel o kúsok ďalej. Z dodávky pripravil profi podcastové štúdio, ktoré bude vysielať podcasty aj počas zápasov NFL. Je zvukotesné a samotnú výrobu zaznamenali do seriálu. Je to celkom zaujímavé sledovať, ako takáto podcastová dodávka vzniká. Umelá inteligencia vám pomôže vyrobiť aj jingle. Cez stránku aijinglemaker.com si vyklikáte úvodnú aj záverečnú znelku, podmazovú hudbu, zadáte text a vyberiete typ hlasu, ktorý vám to prečíta a máte hotovo. Stojí to síce 10 €, ale je to na pár klikov. Žiaľ, slovenčina ešte podporovaná nie je. Súd vo Washingtone rozhodol, že diela vytvorené umelou inteligenciou nemôžu mať autorské práva. Je to taký precedens a je teda možné, že v budúcnosti podcasty, ktoré vytvorí umelá inteligencia, nebudú chránené autorskými právami. Tie majú podľa súdu iba práce produkované ľuďmi. A poďme na rebríček. Podľa Chartable boli najúspešnejšie cez Apple podcasty Búrači gastromítov od Ladislava Kuželu, druhé bolo Dobré ráno od SME a tretie Kriminálne spisy od Rádia Express. Cez Spotify sa najviac darilo v redakcii od denníka N, nasledovalo Vražedné psyché a Profil zločinu od ZAPO. Tip na začínajúci podcast. Ak máte radi pivo a všetko s ním súvisiace, podcast Pivný impuls je pre vás ideálny. Každý týždeň sa v ňom dozviete novinky zo sveta piva. A poďme na rozhovor. Samo, Maťo a Marek sú autori podcastu NFL Backfield Podcast, ktorý je o americkom futbale. Každý týždeň rozoberú zápasy do detailov a aj keď nie ste fanúšikom amerického futbalu, budete žasnúť, aké detaily majú naštudované. Majú už cez 100 epizód a porozprával som sa s nimi o tom, aké skúsenosti majú s tvorbou svojho podcastu. Príjemné počúvanie. V štúdiu vítam sama Maťa a Mareka, autorov podcastu NFL Backfield Podcast. Chalani, čaute. Ahoj, ahoj. Čauko. Ahoj. To som mal teraz povedať, že kto povedal to ahoj, hej, že... Dobre, tak ideme ešte raz, že teraz povie ahoj Samo. Čau. Teraz Maťo. Čauko. A teraz Marek. Čaute. Výborne. No, chalani sú autormi tohoto podcastu, je o americkom futbale a dnes sa nebudeme baviť o americkom futbale, možno trošku, ale budeme sa rozprávať o tom, že váš podcast má už 116 epizód, čo je celkom slušné číslo a budeme hovoriť o tých vašich skúsenostiach, ako sa vám nahráva, prečo to robíte, ako to robíte, aby sme možno trošku inšpirovali aj ostatných, možno začínajúcich podcasterov, že dá sa to robiť a je to zábava. Je to tak? Určite. No výborne. V popise podcastu máte napísané, že hodnotenie týždňa s hostiami a mnoho ďalšieho, čo sa týka NFL a najkrajšieho športu na svete. To najkrajší je naozaj najkrajší? To je vaša nejaká taká... Nie najtvrdší, alebo najpopulárnejší? Pre mňa určite najkrajší za obdobie, ktorého sledujem a najzaujímavejší. Odvtedy u mňa išli dosť ostatné športy do úzadia. Keď je sezóna NFL, tak väčšinou sa na rozdiel od chalanov moc nevenujem iným športom, takže pre mňa NFL asi tak na prvom mieste. Aha. A ten popis, dobre, že hovoríš, lebo mali by sme ho zmeniť. Čiže je tam od začiatku, hej? Hej, je tam od začiatku, lebo táto zostava nebola vlastne v tom podcaste úplne od začiatku. Zo začiatku som to robil sám a vlastne potom nejakou cestou som sa dostal k tomu, že som zavolal Maťa a on zavolal Mareka, tak to sme sa zišli my traja. A myslím, že to dosť funguje. Na to, že sme sa v podstate že náhodne zišli, tak si myslím, že to je veľmi fajn. Ešte sa k tomu dostaneme, že ako sa to vyvíjalo, ale mám tu ešte jednu poznámku a neodpustím si to povedať. Americký futbal je v Amerike najpopulárnejší, ale prišiel tam teraz Messi a robí tam zázraky. Hej, že ľudia tam šalejú. Neohrozí to americký futbal? Myslím, že v NFL je Messiov kopec, takže neviem, jak chalani, ale nech rozprávajú aj oni, ale ja si myslím, že nie. No, ohrozilo to NHL.
NHL, lebo to je demografický šport bielých, tým, že v Amerike v podstate tá demografická krivka smeruje viac k iným rasám a že tam vidíme viac Hispáncov, viac ľudí afroamerickej národnosti, tak zrazu ten biely hokej, keď to poviem v úvodzovkách, stráca. A tam myslím si, že práve NHL, majitelia a všetci tí ľudia okolo, sponzori sa udivovali nad tým, ako Leo Messi, ktorý prišiel do Miami a zrazu kvôli nemu sa nakúpilo, tuším, že 188 kvázi ako keby internetových televízií, aby ľudia mohli pozerať MLS. Čo je číslo, ktoré momentálne NHL-ka nedokáže nejakým spôsobom vykryť. Čiže ohrozuje NHL-ku, ale americký futbal je úplne ohrozený. OK, dobre. Ja rád hovorím jednu štatistiku, ešte to skočím, že aby bolo jasné, ako slávna je NFL v Amerike, tak keď si pozrieš 100 najpozeranejších jednorazových televíznych relácií, tak je tam 99 Super Bowlov a jeden je posledný diel seriálu Mesh. Áno, ten Mesh bol dlho akože konkuroval, ale už teda hovorí, že 99. 99 je Super Bowlov a je tam Mesh medzi tým, iba nič potom ďalej není. OK, tak populárny šport v Amerike, ale na Slovensku až tak nie. Alebo? Časom. A o to zaujímavejšie alebo hodnotnejšie je, že vy už máte vyše 100 epizód tohto podcastu. Čo znamená, že musíte ten šport naozaj milovať, hej, a mať takúto výdrž. Čo vás ale motivovalo teda urobiť podcast o americkom futbale pre Slovákov? Čo to bolo? No samotnou musíš ty povedať, ty si začal. Ja som začal pôvodne iba s Instagramovou stránkou, kde som si robil také štatistiky v Kánove klasicky. A to som robil koľko, 3 roky. 2-3 roky. A robil som to, že každý deň jeden príspevok, čiže akože dosť veľa času. A potom došiel COVID a všetci sme ostali vlastne doma. Mňa úplne už ten Instagram dosť prestal baviť. A povedal som si, že však poďme skúsiť podcast. A najprv sme robili podcast takými, no proste dlhá historka, dostal som sa k tomu, že som začal robiť podcasty s hosťami vlastne a to ma vlastne po 1,5 sezóne toho, že som si stále volal dookola tých istých hostí, lebo tých ľudí není reálne na Slovensku. A to bolo i už o americkom futbale, akože hostia všetci, že to nebolo všeobecne o športe. Nie. Nikdy som nerobil asi všeobecne o športe, vždy som robil ja o americkom futbale. No, ale mal si chvíľu ten main, nie? Ktorý bol aj NHL a NBA. Áno, ale robili to vlastne chalani so mnou, takí dvaja kamoši a to bolo vlastne cez ten COVID a potom sa to nejak rozprchlo po COVID. Ja som si povedal, že ja sa vrátim iba k tomu americkému futbalu. Ale proste myslieť na to, že si zohnať hostia, vymyslieť témy, poslať mu to, zladiť sa na čase, ešte to aj postrihať a proste toto všetko dokopy, už to zaberalo toľko času jednému človeku, že už ma to naozaj nebavilo a aj tá chémia není taká, proste, keď máš stále niekoho iného. A vlastne Maťo bol jeden z tých hostí a jeho som potom prizval do toho podcastu, že či by nemal záujem. Maťo prišiel ako druhý. Ale potom nechcel ma najprv inak. On chcel úplne iného chlapíka. Aha, takže ten nechcel a odkázal na mňa a sám povedal, tak bereme ho. A dobre ti zaplatil, hej? Fantasticky. Mám 2 baráky na Kolíbe teraz. To je skvelé. Marek, ty si sa ako dostal ku chalanom? Ako sa poznáte? No ja poznám Maťa veľmi dlho a ja som sa tak nejak nanominoval tam sám. Cestou do Viedne na koncert. Jasné. Došiel som s takou ideou, lebo ja sa venujem celkovo športu viac cez takú perspektívu dát a dátovej analytiky. Okay. A bolo to niečo, čo som začal riešiť aj v rámci NFL, v rámci amerického futbalu a chcel som sa tomu venovať aj v rámci nejakého média alebo nejaké relácie. A Maťo mi vtedy hovoril, že vlastne so mnou sa dohodol, že začnú, tak ja som tak navrhol, že však môžem vám tam dať na nejakých pár minút vždy vstup ohľadom tých dát a neviem čo, ale postupom času sa vlastne to veľmi rýchlo vyvinulo, že vlastne sa bol plnohodnotným tretím členom. Je to tak? Kto by nechcel počúvať tento krásny hlas? Bolo to tak, bolo to z začiatku tak, že Marek hovoril, že max 1-2 zápasy, že sa vyjadrí a vlastne podľa mňa to trvalo tak, že 1-2 podcasty, kým sme zistili, že vlastne úplne normálne ku každému zápasu sa vie vyjadriť normálne, lebo došiel tak skromne, že on moc o NFL ešte nevie, ale vie dosť. Čiže všetci ste fanúšikmi NFL, alebo sledujete, hrávate to aj, alebo ste iba fanúšikmi? Skúšal si niekedy hádzať šišku?
Myslím, že nie. Držal som ju, lebo rozmýšľam, či som ju držal, ale držal som ju. Tú loptu, šiška sa to teda volá. Je asi v Amerike lopta, ale u nás asi je to bol v Amerike. No, ale... Okay. No, nehádzal som, nikdy. Je to strašne ťažké. Ja to prirovnávam tenisu, že ty si môžeš zobrať raketu a ísť si prehádzovať loptičku cez sieť, ale aby to vyzeralo, že robíš ten šport, tak to trvá strašne dlho. A hodiť tú šišku je hrozne ťažké, čiže nehrali sme to. Nehrali si to, OK. Ja by som aj rád hral, ale ja som hral veľa športov, ale spravil som si veľmi veľa zranení a naozaj americký futbal není vhodný šport pre veľa zranení. OK. No, lebo ten šport, akože ja som videl niekoľko možno Super Bowlov, možno 5, že som si to tak pozrel zo zaujímavosti. Mne to prišlo, že trošku nuda, že či... lebo nič sa tam nedieje a vlastne ani tomu nerozumiem, to je možno tá vec, že niečo sa tam akože deje, potom sa tam 20 minút je prestávka, potom sa tam chvíľku deje. Tak mi to prišlo možno také, že musíš tomu asi rozumieť, aby si do toho nejak vúpol. Je to tak? No podľa mňa pri každom športe funguje ten princíp, že čím viac tomu rozumieš, tým ťa to viacej baví, lebo vieš ako keby odčítať tie veci, ktoré nie sú úplne na prvú a tie sú väčšinou tie najzaujímavejšie. Ale napríklad, keď to porovnáme s tým klasickým futbalom, tak tam je pomerne očividnejšie o niečo, čo sa deje. Aj kultúrne sme akože zvyknutejší na toto sledovať, že akože lepšie to máme navnímané. Ale pri iných športoch, ako napríklad americký futbal, alebo napríklad aj cyklistiku, ktorú sledujem, že to sú športy, že keď naozaj človek sa do toho hĺbšie nevyzná alebo neorientuje, tak potom uchádza väčšina toho, čo sa deje v tom športe. Aha. No, ten klasický futbal, ten je tiež nudný, aby som zase nehovoril, že toto, lebo... No, tak akože sedíte a čo není nudné potom? Hokej napríklad, ten akože tam sa deje... A toto je, že úplne typický argument hokejového fanúšika, ktorý... Ale nie som úplne hokejový fanúšik. To nebolo zlom, len ja poznám strašne veľa ľudí, ktorí majú radi šport, ale pre nich je futbal nepozerateľný práve preto, že sa tam nič nedeje. No, áno, no. Takého človeka pri americkom futbale musí trafiť šlak, lebo tam sa naozaj... Ale to je dané charakterom toho športu, že je to ťahový šport svojím spôsobom. A vždy všetci títo ľudia, ktorí takto argumentujú, že futbal je nudný, povedia, že hokej, tam sa stále niečo deje. OK, dobre. Dobre, necháme túto debatu. Poďme naspäť na podcastovanie. Takže Samo, ty si povedal, že ideš robiť podcast, zavolal si časom teda chalanov a začali ste rozoberať vlastne zápasy. Že to je vlastne téma. A mňa tak vždy zaujímalo, že čo riešite, keď nie je sezóna, lebo vy ste celkom, akože nemáte až tak veľa prestávok, čo som videl. Čo rozoberáte počas mimo sezóny? No tak tie témy tam sú vlastne po sezóne, hneď prichádza nejaký trh s voľnými hráčmi, čo je obrovská téma, hlavne pri NFL. A hneď po trhu s voľnými hráčmi, ktoré sa volá aj free agent, tak prichádza draft. A okolo draftu sa proste v Amerike, to je iba o samotnom drafte sa robia podcasty celý rok. A to je vlastne téma sama o sebe. Čiže robíme o drafte a potom po drafte také hodnotenie nejaké celej tej off-season alebo teda toho mimosezónneho obdobia. A vychádza to tak, že teraz sme robili že od augusta do nejakého apríla, mája sme robili podcasty a potom zase teraz od septembra do... Aha. Čiže mali ste tam pauzu, hej? Áno, je tam nejaké 2 mesiace, čo sa nič nedieje, alebo 3 mesiace. A ako vyzerá vlastne tá príprava na ten podcast, na tú epizódu? Že prídete každý s nejakou témou a rozoberáte, alebo si dáte jednu tému a každý k tomu niečo povie? Cez sezónu tie témy určuje vlastne ten hrací program, čiže tam je to jasné, že sa venuješ zápasom. A mimo sezóny, tak nadviažem na to, čo Samo povedal, že tá free agency, alebo teda ten trh s voľnými hráčmi, je v Amerike, v americkom futbale veľmi dôležitá vec preto, lebo tým, že vlastne americký futbal sa hrá na takejto úrovni iba v jednej jedinej krajine sveta, tak v podstate je to pre tie týmy spolu s draftom jediná možnosť, ako získať nové talenty. Že nie je to ako v hokeji, kde samozrejme tiež viac dbajú na ten svoj americký univerzitný systém, ale tam je stále možnosť zohnať hráča z Ruska, zohnať hráča z Európy, zohnať hráča z inej časti sveta. Kdežto v NFL je to dané aj tým, že povedzme, že v NHL-ke idú hráči do draftu, ktorí majú 18 rokov. To nie sú hráči, ktorí sú pripravení na to, aby hrali profesionálny šport, kdežto v NFL-ke idú tí hráči majú 22 až 24 rokov. Čiže oni sú už v tom
keby boli, že európski futbalisti, tak už sú v tom produktívnom veku, že už hráš s mužmi a už sa ukazuj. Takže preto je na to taký veľký, dá sa povedať, že highlight a spotlight v tej Amerike a je to v podstate najdôležitejšia časť sezóny, keď sa nehrá. Čiže máte o čom, hej? Že je tam proste veľa tém. Lebo pre mňa ako laika sa mi to zdá, že tak poviete 4 vety o niečom a hotovo, ideme ďalej, o nejakom zápase, ale očividne to tam fičí, hej? Že sa rozoberajú veľké detaily, takže máte o čom. Alebo stalo sa vám niekedy, že už ste nemali o čom, že po 20 minútach, že chalani, tak čo ďalej? Čo teraz? Asi nie. To nie, ale musím zase povedať, že už sa veľmi teším, že začala sezóna a máme nové impulzy, lebo už to bolo také, že často doťahovanie o tých istých veciach, lebo tie názory sa nejako zásadne nemenia, keďže tie nové impulzy nie sú nejaké zásadné, ale už to začalo. Spomínali ste, že v Amerike je veľa podcastov, aj o tom drafte si hovoril samo. Počúvate ich teda pravidelne, aj sa nimi nejako inšpirujete nebodaj, že meníte možno tú dramaturgiu, to názvem, toho svojho podcastu? No ja mám americké podcasty možno ako hlavný zdroj inšpirácie pre svoju ako keby obsahovú prípravu, pretože ako som už spomínal, tak ja na to snažím pozerať viac cez nejaké dáta, cez nejakú analytiku a na to potrebujem viac ako keby nejakých sekundárnych zdrojov, nie iba sledovať ten samotný zápas a mám viacero či už podcastov alebo médií, ktoré sú v tomto veľmi užitočné a dá sa tam dozvedieť veľmi veľa zaujímavých pohľadov. OK, čiže tam je tá inšpirácia, hej. Chalani, vy čo? Úplne rovnako. Ja by som to preložil ešte možno nejakými špecializovanými športovými webmi. Napríklad v poslednej dobe som si veľmi obľúbil Athletic, ktorý sa venuje aj tomu klasickému futbalu, ale v Amerike sa snaží robiť tie veci, ja hovorím, že veľmi neamerický, že práve cez tie čísla, práve cez tie dáta, práve cez tú inú dimenziu toho vnímania, než to možno v Amerike je, lebo v Amerike je to proste, že môj tým hrá proti tvojmu, poďme si dať pivo a uvidíme, kto vyhrá. Ale tento podcast to robí práve takým analytickým spôsobom, čo myslím si, že poviem za nás všetkých, že to vyhľadávame presne, že nie je podstatné si dobre tipnúť, kto vyhrá na základe toho, že ja mám Joška, ktorý má takúto formu a ty máš Joška, ktorý má takúto formu, ale reálne to aj niečím podložiť. A v tomto je Amerika na druhej strane aj úplne inde ako čokoľvek, čo sa robí napríklad na Slovensku, že toto v Amerike je tak ďaleko za horizontmi akéhokoľvek slovenského poznania, že to sú fantastické zdroje. OK, super. Dobre. Spomínali ste, že v Amerike aj podcasty sú veľmi populárne. Ako ste populárni vy tu? Ak chcete, povedzte čísla, keď nechcete, tak nepovedzte, ale Maťo už má 2 koliby z toho. Či na kolibe 2 chaty, pardon. Baráky, tak. To bolo iba za prémie, ale to bolo za prémie. minulú sezónu. Máte nejaké odozvy, že možno s vami niekto, ja neviem, aké máte reakcie, možno to je zaujímavé. Reakcie sú zväčša pozitívne, samozrejme nájdu sa aj nejaké negatívnejšie, ale tých je úplne že minimum a už dlho ani neboli. Myslím, že tá NFL komunita je na Slovensku a v Česku taká, že skôr to ide v tom pozitívnom duchu a že sa tam nedejú také tie veci, ak čítaš pri hokeji a futbale, že tam ľudia hádajú a tak. A tým, že tá komunita je malá, tak je to také skôr v priateľskom duchu a skôr si tak všetci nejak, nie že pomáhame, ale tak sa učíme navzájom niečo nové vždy. Podcasty sú v tomto akože silné, že nemusíš mať veľmi veľa poslucháčov, ale keď máš takých tých core, alebo proste tých zažratých do tej témy, tak potom sú možno aj zaujímaví možno z takého toho, nechcem povedať možno marketingového, ale proste, že ich vieš osloviť. Tak čo, mali ste už nejakú možno spoluprácu? Že vás niekto oslovil na takéto niečo? Riešime momentálne 2 spolupráce a z oboch sa teda veľmi tešíme. Jednu spoluprácu máme s Football Tour a robíme s nimi vlastne aj zájazd do Londýna, takže ideme prvýkrát spoločne na NFL v oktobri, čo sa veľmi tešíme a na to sa extrémne tešíme, takže to sa už blíži. A druhá spolupráca je, teraz sme vlastne začali s denníkom Men spolupracovať a vlastne máme takú dohodu, že nás zaradia aj medzi svoje podcasty a to je tiež super, lebo je to priestor ako osloviť možno ako keby ďalšie publikum, ktoré nie je až tak vyslovene z tej komunity, ale môže sa zaujímať o ten šport. Dobre,
Čiže už nejaké spolupráce sú, napriek tomu, že to je relatívne malý šport a že podcasty možno vás nepočúvajú 10 000, to asi nie, či? Nie, dobre. V stovkách sa pohybujeme, jasné, hej. Jasné. Ale to môže byť práve, že dobré stovky. Vieš. To sú tie dobré stovky, hej, že každý, že máte asi celkom zaujímavú aj dopočúvanosť, čo je veľmi zaujímavý ten parameter pri tých podcastoch. Dobre, poďme na technikálie, som si to nazval. Aké ste mali začiatky možno s nahrávaním, strihaním, to sú také veci. Samo ty si už spomínal, že už si to vyskúšal aj s tými hostiami, že to bolo náročné. Skús povedať nejaké skúsenosti zo začiatkov. Pre mňa je to náročné už z toho pohľadu, že ja nerad počúvam sám seba ešte do dneska. Už je to trochu lepšie, ale stále s tým mám dosť problém. A tým pádom strihať to musíš počúvať aj sám seba, to je logické. Takže s tým som mal dosť problém, ja som s tým predtým žiadne skúsenosti nemal, čiže som to robil tak nejak na kolene. A robil som to cez aplikáciu, ktorá sa predtým volala, že Anchor, teraz už sa to tak nevolá. A tam som si to klasicky niekde v inom programe postrihal, ktorý si, no to je jedno, postrihal. Vložil som to do Anchoru, tam som dal nejaký jingle, ktorý tam máš na výber a vlastne tak som dal voľnú epizódu. Dal som tam len preč nejaké tiché časti, nejaké blbosti, čo tam proste nemusia byť. A akože nejak som sa o to špeciálne nestaral. A vlastne potom to prebral po mne Maťo, ktorý robí v rozhlase a je v tom zbehlý a to už ti asi povie on potom, že ako ďalej tak, to pokračovalo. Jasné, takže ty to máš aj ako profesiu, že robíš to aj v práci. Zvuku, áno. Takže som vlastne redaktor športový priamo v Slovenskom rozhlase, tak ja to mám v ruke. Môžem na moje šťastie využívať firemný soft, ktorý je Bože požehnanie, keď to porovnám s Audacity. Myslím si, že veľa ľudí, ktorí budú chcieť niekedy pomýšľať na to, že si urobia podcast, tak narazia na tento veľmi dobrý freewareový software. Musím povedať, že Audacity je v mnohom geniálny, ale pre tú samotnú mechaniku toho strihu, keď si zvyknete na niečo trošku profesionálnejšie, tak prídete o nervy. Je to trošku ťažkopádnejšie. No tak povedz, že v čom to striháš tam v práci? Wavelab používame. A to je software, ktorý nie je vôbec dostupný freewareovo, čiže je treba si ho zaplatiť. Netuším, priznám sa, koľko stojí, takže neviem tomto dať odporúčanie, či ísť do toho. Ale presne, že na začiatok, keď niekto začína, keď niekto sa do toho chce pustiť a chce hlavne púšťať von ten content a robiť nejaký podcast, tak jasné, že sa netreba pozerať na to, že či mám takýto alebo takýto soft. Ja to hovorím z pohľadu človeka, ktorý sa naučil strihať na tom Audacity a potom ho práca prinútila prejsť na iný software, ktorý už teraz spätne vidím, že je úplne dimenzionálne niekde inde ako Audacity. Ale hej, no tak ja neviem, keď to porovnáme, Samovi trvá strihnúť 10-minútový segment, možno 10 minút a mne to reálne trvá 3 minúty, že ja tým, že to mám v ruke, tak je to logickejšie, že to robí človek, ktorý s tým pracuje. No. Jasné. Takže nerobíš to za trest, robíš to... No, tak keď ti poviem, kedy chodím spať, tak je to aj tak čiastočne za trest. Ale hej, no tak akože viem to robiť lepšie ako dvaja páni po mojej lavici. Jasné, no tak jasné. by som musel byť strašne zlý človek, aby som povedal, že teraz sa budeme striedať. Jasné. Super. Máte ešte možno, že trému? Alebo mali ste niekedy vôbec trému? Lebo nie je to taký ten klasický rozhovor, ste kámoši, ktorí sa poznáte, ale... Mňa by Marekov názor zaujímal, lebo však my so Samom sme dlhšie zvyknutí na ten mikrofón. Jasne, však Maťo je profík, Samo to robí dlho. No ja som určite mal trému, keď sme začínali, jednak aj z toho, že som nebol úplne pravidelne zvyknutý hovoriť na mikrofón a s tým, že sa to reálne zaznamenáva. Aj ako keby trochu rešpekt voči tomu športu, lebo sú aj iné športy, ktorých som sa v tom čase vyznal lepšie a toto som sa o to veľmi zaujímal, ale dodnes si nemyslím, že naplno tomu športu rozumiem, ako napríklad myslím si, že klasickému futbalu rozumiem viac, lebo ho proste sledujem dlhšie. Ale teraz už si myslím, že tú trému nemám a mne hlavne pomáha a na čom si dávam záležať je tá príprava, že pre mňa ako keby improvizácia v tom podcaste je viac ako taká už nadstavba, ale pre mňa je dôležité ako keby nehovoriť iba nejaké dojmy, ale naozaj mať konkrétnu prípravu, z ktorej vychádzam, aby tie informácie pre poslucháčov boli zaujímavé a boli o niečo opreté. Jasné, super. No ešte sa vrátim možno k nahrávaniu alebo k tým technikáliám. Máte také, že sa vám niečo pokazilo? Nenahralo doslova?
Stalo sa vám pri tých 100, vyše 100? Mne sa zdá, že nie. Mne sa zdá, že ani sa to nestalo. Všetko vám funguje. Zaklopem si. Lebo vy nenahrávate offline, ale online. Hej? Čiže každý ste sám doma a sám si nahrávate do niečo, do počítača alebo tak. Hej? Toto máte ako teda vyriešené, že nahrávate to, teda každý doma? Tak? Dobre som to popísal. Každý doma, áno. Aha. A potom ty to vlastne strihneš. Hej? OK. Nemáte ale video, že obraz alebo tak. To nechcete, lebo akože tie čísla alebo tie trendy sú už síce dlho o tom, že ten YouTube proste v tých podcastoch z nejakého dôvodu je, nikto nevie presne prečo, ale je veľmi populárny. Samo ti povie prečo, lebo on to má tiež tak radšej. Že na YouTube, hej? S videom. Aha, no ja som, keď sa pýtal na tie podcasty, tak ja som úplne atypický človek, lebo ja podcasty že vôbec nepočúvam. A keď si nejakú prípravu robím, tak si väčšinou čítam, lebo ja proste mám problém s tým, že iba počúvať, neviem sa na to sústrediť, nejaký problém mám s tým, neviem, čo to je. A aj by som chcel si to vypočuť, ale proste vždy sa pristiem pri tom, že po 5 minútach niečo robím a nepočúvam. Okay. A ja potrebujem proste napríklad k tomu obraz. Takže ja som presne z tej kategórie, ktorý by ten obraz potreboval, ale u nás to aj trochu není možné, lebo nebývame všetci na Slovensku, takže my sa musíme... Jasné, ale mohli by si sa akože nahrať... Tak to je také nezaujímavé, cez ten Zoom si myslíme iba nás vidieť na tej kamere. Vieš, na tej nevyzerá človek moc dobre väčšinou. Ja musím pochváliť, že Maťa, že on to podľa mňa fakt super striha a vlastne to je ako keby nejaká pridaná hodnota toho, že tam nie sú prestoje a podobne. A pri tom obraze by to potom bolo asi čudné, keby sme to takto strihali. Aby to bolo trošku problém, ale OK, áno. Ten iba audio umožňuje toto, aby to človek pekne postrihal, aby to bolo lepšie počúvateľ, alebo príjemnejšie na počúvanie možno. Tak jedna z našich konkurencií, keď poviem, tak oni to robia presne tak, že idú naživo, idú online na YouTube a oni vlastne ten zvuk potom celý tak, jak je, chytia, lebo jasné, že to asi nebudú prestriávať a dajú to celé na podcasty. To je iný formát, akože oni majú super aj to, že ľudia im vedia písať a je to keby také interaktívnejšie. My sa naozaj snažíme to mať také, že čo najlepší možný výstup z hľadiska tej formy a obsahu. Jasne. A ešte k tomu strihu, čo Marek hovoril, že to dobre povedal, že to úplne cítiť, že to robí človek, ktorý to proste má v ruke, lebo ja to robím tak nejak podľa pocitu, ale vidieť, že to má tú dynamiku, keď to robí ten Maťo. Jasné. A keď si sa pýtal, že či sme nenahrali niečo, tak to sa nestalo, ale už sa stalo tak, že mi Marek ráno vystrašený písal, že som mu tam nechal nejakú nadávku. Aha, že si niečo nevystrihol. Okay. Zázrakom sa stáva, že nechávam iba nadávky mojich kolegov, moje tam väčšinou nikdy nie sú. Lebo nenadávaš asi. Nie, snaží sa nás kompromitovať. Posiela nám na WhatsApp nahrávky. Keby mali politické kariéry, vieš, tak nech mám niečo. Posiela nám nahrávky breptov na WhatsAppe. No. Šikovný. Dobre, aké sú vaše plány do budúcna? Poďme trošku sa pozrieť na vaše možno vízie, ciele. Pre mňa je to veľmi ťažké si aj povedať nejako. No podľa mňa akože celkovo ten kontinuálny rast poslucháčov je super, lebo nám ukazuje, že to dáva zmysel ako keby z toho pohľadu, že evidentne sa to páči tým, čo to už počúvajú a sú aj nejakí noví, čo si k tomu nájdu cestu. Preto hľadáme aj cez tie spolupráce jednak nejaké možnosti, ako zvýšiť ten zásah a objem tých poslucháčov a zároveň by sme radi pridávali možno aj nejaké aktivity typu, že ideme spoločne na NFL do Londýna, lebo to je to nejaká pridaná hodnota, ktorú vieme jednak my ponúknuť tým ľuďom a zároveň sa s nimi vieme stretnúť, podebatovať a má to taký nový rozmer. Drží to tú komunitu, možno pokope viacej. No dobre, chcete ešte niečo odkázať? Možno nejakým novým alebo začínajúcim podcasterom nejakú radu im dať? Don't give up. Don't give up, to je ono, hej. To býva často také akože najdôležitejšie, že vydržať. Hej. Vy ste traja, takže možno sa aj vzájomne motivujete. Ja som bol teraz pri Zrode, napríklad iného podcastu, tiež športového, ale iného. A vlastne myšlienka pochádza od chlapíka, ktorý vôbec netušil o tom, ako pracujú sociálne siete. On sa im svojím spôsobom v tejto dnešnej dobe stránil. Nie vyslovene v zmysle, že by nemal nainštalované tie aplikácie a že by nebol prihlásený, ale jednoducho, že bol to svet, ktorý bol pre neho úplne niekde inde. A keď si pozrieš dneska našich otcov a začneš mu vysvetľovať, ako funguje podcast. A on, tým, že založil tento podcast, ho to prinútilo začať sa venovať tým sociálnym sieťam a on mi to vyslovene opísal slovami, že pre neho je to ako Tamagotchi. Že on sa vlastne každý deň chodí pozerať na ten Instagram, že na koľko mu narástli tie predaje, tá sledovanosť, koľko ľudí si kliklo na toto video a toto video
A toto ho vlastne vtiahlo do toho sveta ešte viac. Takže možno to je taká, že nesústrediť sa možno iba na to úplne, na tú samotnú stránku toho podcastu, ale pohrať sa s tým a venovať sa tomu naozaj ako niečomu, čo vychovávam, niečomu, čo pestujem. Že toto je asi taká nejaká rada. Neviem, že či to je rada, ale tak. No možno inšpirácia, zamyslieť sa možno nad témou, alebo tak, takže áno, podcast to umožňuje. Dobre, chalani, vy ešte niečo? Ja som ešte možno k tomuto podobné, ak máte hovoril, že pre mňa majú podcasty taký krásny rozmer, že ich vlastne môže nahrávať ktokoľvek a o čomkoľvek a nie je závislý od nejakej špeciálnej techniky alebo média alebo podobne. A pretože ak to človek nerobí vyslovene ako profesionálne alebo kvôli nejakému zisku, tak ja k tomu pristupujem tak, že aby sa tomu nepáčilo, aby vznikol taký podcast, ktorý ja by som chcel počúvať a je toto krásne, že OK, aj keď ma bude počúvať 10 ľudí, tak stále to má zmysel, lebo sa rozprávam o niečom, čo ma zaujíma spôsobom, ako ma zaujíma. Super, OK. Samo musíš aj ty už. Fú, ja nemám rád takéto múdra, ale neviem, však skúsiť, proste skúšať si myslím, že je základ. Jasné. Všetci sme nejak začínali a podľa mňa je to zábava. Musí to byť zábava. Hlavne musí to byť zábava. Jak Marek hovoril, že nekúkať možno na tie čísla až tak a robiť to skôr pre seba. A tie čísla podľa mňa nejaké prídu. Super. Dobre, tak to bol Samo, Marek a Maťo, autori podcastu NFL Backfield Podcast. Chalani, ďakujem, že ste prijali pozvanie. Díky moc. My ďakujeme. A poslucháči, ak máte nejakú otázku, kľudne napíšte, dajte odber, like, prípadne zazdieľajte a počujeme sa o 2 týždne. Ahoj.